Vítajte v areáli základnej školy s materskou školou v Lužiankach. Nachádzate sa v materskej škole v Lužiankach, ktorá je vlastne súčasťou základnej školy s materskou školou. Sme vlastne 3,5 triedna materská škola, kde navštevujú vlastne 74 detí v tomto momente. Naša materská škola vlastne je zameraná na rozvíjanie environmentálnej kultúry. Máme vypracovaný vlastný školský vzdelávací program s názvom Veselá školička. Je situovaná vo veľmi peknom prostredí. Je vybudovaný celý areál na novo. Máme ozaj dostatok podnetov pre deti. Máme krásne vybudovaný park, máme vybudované detské ihrisko. Materská škola je vybudovaná v takom duchu, v takom rodinnom sa snažíme tieto detičky viesť a vychovávať. Materská škola vlastne bola dvojtriedna, ale keďže obec sa neustále rozrastá, tak bola potreba vlastne rozšíriť kapacitu tejto materskej školy. Z dvojtriednej sme vlastne 3,5 triedna materská škola a v spolupráci s pánom starostom Jozefom Bojdom, v spolupráci s pani riaditeľkou základnej školy, s poslancami obecného zastupiteľstva sa nám vlastne podarilo rozšíriť kapacitu našej materskej školy kontajnerom. Sme vlastne prví na Slovensku, ktorým sa podarilo takéto niečo vybudovať a tým pádom aj uspokojiť vlastne spokojnosť rodičov. Nemusia hľadať na nejaké náhradné riešenia a nevznikajú problémy, takže sme schopní prijať aj väčší počet detí. Materská škola vlastne funguje aj otvorená od 6:30 do 5:30 tým, že rodič si môže vybrať poldennú aj celodennú starostlivosť o dieťa, že buď vlastne dieťa je od ranných hodín až do popoludňajších, alebo môže byť aj taká možnosť, že si vlastne dieťa prevezmú na obed. Samozrejme, že sa prispôsobíme požiadavkám rodičov aj po tej stránke, že svoje dieťa môžu priniesť do materskej školy aj trošku neskôr. Naša materská škola je každému otvorená. Sme veľmi radi a privítame hocikedy vlastne v každej dennej hodine návštevníkov s malými detičkami, ktorí sa tu môžu prísť na chvíľočku pohrať a oboznámiť sa s našimi priestormi. Materská škola ponúka rodičom bohatú mimoškolskú, ale aj krúžkovú činnosť. Krúžková činnosť spočíva v tom, že každý deň vlastne deti sa venujú inej činnosti. V pondelok Art Studio z Nitry, súkromná umelecká škola, poskytuje deťom tanečný krúžok. V útorok znovu Art Studio z mesta ponúka deťom výtvarný krúžok. V stredu naša pani učiteľka Kmeňová zabezpečuje deťom oboznamovanie s anglickým jazykom. Má na to aj príslušné vzdelanie. Vo štvrtok deti majú zdravotný krúžok a v piatok environmentálny krúžok. Bohatá je aj mimoškolská činnosť. Ponúkame rodičom rôzne besiedky pre rodičov, potom sú to rôzne babkové divadlá, výchovné koncerty. Je tu veľa kamarátov. Áno. A čo rád papáš tu? Pretože tu varia aj rybu a Majú tu pekné hračky? no S čím sa rád hrá? a s čím sa rád hrám sa s futbalom. Lebo budem chodiť do školy a chcem sa naučiť. Základná škola s materskou školou má 3 strediská, materskú školu, základnú školu a školský klub detí. Sme školou s nižším počtom žiakov, ale sme školou rodinného typu. Vzdelávame žiakov nielen bežných, ale aj žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia. Pre týchto žiakov máme vytvorených 5 vzdelávacích programov. Okrem toho, že vzdelávame žiakov, poskytujeme im bohatú mimoškolskú činnosť, rôzne krúžky športové s zameraním na futbal, počítačové, hravá angličtina alebo krúžok šikovných rúk. Je nám však veľmi ľúto, že máme nižší počet žiakov, ako by sme si predstavovali, pretože nie všetci rodičia Lužianok dokážu využiť tú možnosť a zapísať naplnenie povinnej školskej dochádzky svoje dieťa. Neviem, či sú dostatočne informovaní o tom, že v našej škole sa vzdeláva kvalitne, vzdeláva sa s vysoko kvalifikovanými pracovníkmi, pedagogickými pracovníkmi, ktorí absolvovali mnohé kontinuálne vzdelávania. Dokonca si rozširujú svoje aprobácie na Univerzite Komenského. Sú to učitelia, ktorí odovzdávajú žiakom maximum. Záleží na vzdelávaní všetkých žiakov, nielen žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, ale hlavne ostatných bežných žiakov, kde sledujeme nadanie, talent, ktorý neustále rozvíjame.
Žiakov zapájame do rôznych súťaží predmetových, olympiád, do športových súťaží a hlavne regionálnych súťaží. Chceme, aby žiaci sa vedeli realizovať v týchto súťažiach. Sice nezískavame popredné umiestnenia, ale snažíme sa, aby žiaci boli zapojení čo najširšej miere do rôznych súťaží a takto, aby sa rozvíjala ich osobnosť. Čo sa týka žiakov so zdravotným znevýhodnením, myslíme aj na nich. Z roka na rok sa zvyšuje ich počet. A už v tomto školskom roku sme chceli otvoriť 0. ročník, prípravný ročník pre žiakov sociálne znevýhodneného prostredia alebo pre žiakov so zdravotným znevýhodnením. Súkromné centrum voľného času vzniklo k 1.9.2013. Zamerali sme sa na športovú činnosť, zamerali sme sa na environmentálnu činnosť a taktiež sme sa zamerali na všeobecné, teda kde sú rôzne krúžky, ako sú spevácky, taneční. Na mimoškolskú činnosť v našom súkromnom centre voľného času rodičia neprispievajú. Spolupráca obecnej polície a základnej a materskej školy spočíva v tom, že usporadúvame v škole a materskej škole rôzne besedy, čo sa týka drogám, alkoholu, bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Zúčastňujeme sa rôznych akcií ako Deň detí. Zabezpečujeme príchod detí do školy pri prechode prechodcov. Obecná polícia v Lužiankách sa snaží vplývať na deti, aby vedeli, aké sú základné spôsoby správania sa a chovania sa mimo školy v čase svojho voľna, aby ich bezpečnosť bola zabezpečená. Obec podporovala vždy aj bude podporovať, či už finančne, či materiálne, či zabezpečenie nejakých, alebo prepožičanie priestorov, či už je to kultúrneho domu alebo športovisk. Máme tu vybudované nový areál športový, či na futbalovom ihrisku, kde sa zúčastňujú. Ja si myslím, že tá obec sa vždy snaží a bude sa snažiť podporovať túto našu školu.